Mudrá kniha sa už otvára. Deťom zvedavým sa privráva. Dám vám spoznať ďalšiu čnosť. Tou dnes bude rozvážnosť. Hnev. Všetci ho poznáme. Ale viete, že samotný hnev nie je zlý? Je to len pocit, ktorý prichádza vtedy, ak sa nám niečo nepáči alebo s niečím nesúhlasíme. A prečo sa vraví, že hnev je zlý? Zlé môže byť to, ako sa správame a ako rozprávame, keď sme nahnevaní. Napríklad krik a bitka veci skôr skomplikujú, ako vyriešia. Čo teda robiť, keď sa hneváme? Predstavujem vám rozvážnosť, jednu z čností, v ktorej sa môžeme postupne trénovať. Nie v telocvični, ale sami v sebe. Výborným príkladom tréningu rozvážnosti je svätý Mojžiš etiópsky. Žil kedysi dávno v Egypte. Ale pozor, nie je to ten Mojžiš, ktorého poznáte z Biblie. Tento žil v čase, keď už bola Biblia napísaná, v 4. storočí nášho letopočtu. Mojžiš etiópsky mal veľmi ťažkú povahu. Bol to bitkár. Stal sa vodcom zbojníckej skupiny, kradol a dokonca aj vraždil. Od svätého, zdá sa, mal poriadne ďaleko. Jedného dňa sa pred kráľovskými vojskami skrýl do kláštora. Tam uveril v Boha. Stal sa mníchom a snažil sa úplne zmeniť k lepšiemu. Sľúbil si, že už nikdy násilie nepoužije. Raz sa stala situácia, že Mojžiša urážali. Čo spravil on? Nič. Zostal navonok pokojný. Keď sa ho neskôr pýtali, či bol aj vnútri pokojný, povedal, že nie. Vnútri cítil hnev, navonok to nedal poznať. Nie preto, že by sa pretvaroval, ale preto, aby svoj hnev zvládol. Snažil sa zachovať pokoj. Ak sa na budúce nahneváte, neznamená to, že si svoj hnev musíte nechať pre seba. Je v poriadku povedať, čo vás hnevá, ale s pokojom a tak, aby sme nikomu neublížili. Spočiatku to možno nepôjde najlepšie, ale čím viac sa v tom budeme trénovať, tým budeme rozvážnejší.